Tvoja fyzická kondícia priamo ovplyvňuje kvalitu tvojho života. A ja ti ukážem, prečo by si mal mať svaly, ako fungujú, ako si ich vybudovať a ako si ich udržať. Skús sa úprimne opýtať, ako sa cítiš. To, čo vidíš v zrkadle, je tvoja vysnívaná postava. Nemusíš byť vysekaný Arnold, aby si sa cítil spokojne a plný energie. Tej, ktorú môžeš venovať sebe, priateľom, práci alebo rodine. Pozri sa okolo seba. Určite poznáš niekoho, kto pôsobí zdravo. Zvláda výzvy hravo a má iskru v očiach. Namiesto závisti sa spýtaj, čo preto robí. Odpoveď je jednoduchá. Stará sa o seba. Energia tvojho tela sa volá ATP. Je to vnútorná batéria, z ktorej čerpajú energiu tvoje svaly, mozog aj srdce. Telo ju vyrába v mitochondriách. Z jedla, kyslíka, pohybu. Ako zvýšiť tvorbu ATP? Hyb sa pravidelne. Cvičenie podporuje tvorbu mitochondrií a ich výkon. Kvalitne spí. Počas spánku mitochondrie sa obnovujú a pripravujú sa na ďalší deň. Jedz skutočné jedlo. Zdravé tuky, bielkoviny, komplexné sacharidy sú palivom pre našu energiu. Zníž stres a alkohol. Chronický stres a toxíny spomalujú činnosť mitochondrií. Keď tvoje mitochondrie pracujú správne, cítiš sa bdelší, silnejší a máš energiu počas celého dňa. Ako fungujú svaly? Svaly rozdeľujeme na 3 druhy. Priečne pruhované, tzv. Kostrové svaly, hýbeme ich vedome. Umožňujú nám pohyb. Hladké svaly nachádzajú sa na stenách orgánov, napríklad črevá alebo cievy. A osobitná kategória srdcový sval s nepretržitou činnosťou. Pre nás sú kľúčové kostrové svaly. Ich činnosť riadi mozog. Signál prechádza nervovým systémom až k svalu. Sval sa skladá zo svalových vlákien, v ktorých sa nachádzajú kontraktilné jednotky nazývané sarkomery. Keď sa uvoľní vápnik, nastane vzájomné zasúvanie filamentov, aktinu a myozínu. V dôsledku čoho sa svalové vlákno skracuje, tento proces nazývame kontrakcia. Táto kontrakcia potiahne šľachu, ktorá je pripojená ku kosti. V mieste zvanom úpon. Kostrové svaly počas záťaží sa unavia, čo je úplne prirodzené. Svalové vyčerpanie je súčasťou tréningu, ktoré je nevyhnutné pre stimul obnovy svalov. Mikroskopické poškodenia svalových vlákien spúšťajú regeneračné procesy. Pri oprave sa sval stáva silnejším a väčším. A to nazývame hypertrofia. Svalový rast stojí na 3 pilieroch. Tréning, výživa, spánok. Ak jedna z týchto častí chýba, výsledky sa spomalia. Pravidelné cvičenie. Ako často cvičiť? To záleží od tvojho tela. Ako rýchlo dokáže zregenerovať. Nezregenerovaný sval sa neodporúča trénovať. Hrozí natiahnutie, natrhnutie alebo preťaženie nervového systému, ktorý bude brzdiť rast svalov. Priemerný čas regenerácie. Menšie svalové partie, biceps, triceps, ramena, cca 48 hodín. Väčšie svalové partie, nohy, chrbát, cca 72 hodín. Sleduj signály tela. Mierna bolesť, tuhosť alebo pokles výkonu znamená, že sval ešte nie je dostatočne zregenerovaný. Ako často cvičiť? Začiatočníkom stačí 2-krát do týždňa full body s odstupom 72 hodín. Telo sa musí adaptovať na záťaž. Po adaptačnej dobe môžeš navýšiť intenzitu tréningov. Vyvážená strava. Svaly potrebujú stavebný materiál, bielkoviny, sacharidy, energiu, zdravé tuky pre hormonálnu rovnováhu. Odporúčané množstvo bielkovín 1,6 až 2 gramy bielkovín na kilogram hmotnosti. Kvalitný spánok. Telo regeneruje počas spánku. Ideálne 7,5 až 9 hodín denne. Viac o tom, ako zlepšiť kvalitu spánku, vysvetľujem v samostatnom videu. Psychická pohoda. Tréning je forma stresu. Aby prinášal výsledky, musíš mať zvládnutý životný stres. Inak telo nevie správne regenerovať. V samostatnom videu ti hovorím, ako pôsobí stres na telo a ako ho regulovať. Ako si svaly udržať? Rovnako, ako si ich vybudoval? Konzistentnosťou. Cvičenie, výživa, spánok, psychická pohoda. Jednoduché, ale neľahké.
Teraz vieš, ako fungujú a rastú svaly. Zvyšok je na tebe. Prekonaj lenivosť, cvič do zlyhania, navyšuj záťaž, spí kvalitne, stravuj sa zdravo a buduj si zdravé návyky. Tvoje telo sa ti ovďačí silou, energiou a sebavedomím.